harmonicznie bude sviatok všetkých detí na celom svete. Viete, aký? Rodičovské združenie Mateřské školy si pre vás pripravilo predstavenie pána, ktorý sa volá Mr. Pavel. Pozerajte, čo všetko sa s nimi dá robiť. No teda, počujte, detská, jak sa tak na vás pozerám. Tušite, sme tu všetci, sme tu všetci. Tak, počúvajte, krásny pozdrav, že... Dovidenia! Počkaj. Jak sa ti to nezdá? Ako sa to zdraví? Dobre, dobre, tak ja to skúsim ešte raz. Dovidenia! Ahoj, poď tuto, tak to prejdime. Takto sa otoč, pozeraj na tých diviakov. Aha. Čo? Čo sa smejete, však som nič nepovedal? Jaj divákov, no však čo tam potom, divákov, diviakov. Pozri sa, čo tu pre teba mám. Vyber si jeden taký balón, niektorý, ktorý sa ti ľúbi. Takýto červený? Dobre. No. Mám kúkať? Nejde. Ach! Detka, veď tu sa to fúka, tu je ta diera. Alebo tu? Nie. A tu? A tu? A tu? A tu? A tu? A tu? My povedali, že ťa mám zaviazať. Nie si tu mám? Dobre. Dobre. Počkaj, počkaj, zrejme zase oklamali. Takže ako to je teda? Dobre, ja to zaviažem teda tu. Tak je to správne? Takže teraz by ten balón už neodletí, lebo je tam čo? Uzo! Šimonko, máš plece? Takto sa pekne postav, tak. Pozeraj na tých, čo ste, diviaci, diviaci. Na diviaci máš pozerať. No pozrite sa, ako krásne sedí k tomu diviakovi to rameno na pleci. Nevadí, zatieskaj, ako musím sa zvoť. Epkavé, chcete vidieť? Decká, pozrite sa. Ale veď to je bubli džús. Ako dobre vonia. Myslíte, že bude aj tak dobre chutiť? Že by som mal ochutnať? Dobre, dobre. Že bublinky sa čo? Jedia? Jedia. Urobíme si druhú bublinku? Počkaj, urobíme tretiu. Takže máme tu krásne tri bublinky.
pamiętaj, dobre? A gdzie? Kogo ich je? Jedna, Veru, tak. No je to, ideš prečne? 1, 2, 3, 4, 10, 20, 500 mohli decka zatýskávať, ďakujem pekne. No a teraz pozor, urobím jednu veľkú bublinku. Ja! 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 Ja!
kúzlo. Vyfúkneš jedno krásne srdiečko hore, aby všetci videli. Srdiečko! Ešte raz. A prosím ťa, sústreď sa, dobre? Sústreď sa na to srdiečko. Srdiečko! Tak ešte raz. Srdiečko! Chceš mi to srdiečko? Tak, 3, 4... Srdiečko! Čo sme sa naučili, že bublinky sú aké? Povedali, že kockaté. Aké? Nevadí, nech sú aj kockaté, zatieskajme Miške, lebo sa snažila, nech sa páči, môže si sadnúť. Tak, pozor. Pim. A pom. A pim. Vláda krása. Dobre. Je lepšia bublina na hlave, jak v ústach. Tak vrátim tácku pekne. Tak, dobre. Je to normálny, pani učiteľka.
Vy ste normálna učiteľka. Vidíte? Pán musím za pani učiteľko, že vy robíte len zle. No, tak. Vidíte? Takto sa to robí. Jeden normálny režim. Idem preč, však vy mi robíte len zle všetko. 3, 4, 5. To čo bolo toto? Kto budete vyvinúť? Ja? No počkaj, viete čo? Ja sa rozbehnem tým smerom a sledujme, či tam bude tá bublina. Pozor, uteká. Žltovlásky urobíme jednu veľkú bublinu. No krásne, úžasne, bombové, wow, ešte raz, no krása, wow. Pozrite sa, zatiskajme kamošky, decka, pol paličky, pekne, tak sa by si nespadla. No. Už máme. Tak. Počkajte, vyšiaci. No. My nie sme Taliani, Lenka. Ale niekedy sa tak chováte ako diviaci. No, decka, stačí? A keby náhodou nestačilo, tak dopotrebuje na mesto, tak. Dobre, tak. 3, 4, ešte raz. A nehýbať sa. No. Kačka, Jasko, nehýb sa. No teraz už nemôžete hýbať, že ja už túto, ale už sa nehýbte. Stále nestojte, stále. Poviem, že nehýbte sa, aby sa posuniete, no. Lebo bude zle. 3, 4, krásne. Nech sa páči vystupovať. No krásne. Tak, vidíš, keď neprdíš, takto aj ide. Tadia dole, dobre? Tak, nech sa páči. Áno, túto pani učiteľky budú koordinovať, keď pôjdu tí mažičky dole. Troška to prežu. 3, 4, počkaj. Keď pomaličky, 3, 4. Zastupovať. Usmej sa. Tak, tam pozrieť, išli. Ešte raz. Wow, krásne. Nech sa ďal vystupovať. Krásne. A ešte jeden veľký portrét, ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že sa vám moja show páčila. Komu sa páčila, môže kývať. A teraz druhou rukou. A druhou. A ešte nám ešte.